Prispievate rodičom na ich dôchodok? Využili ste túto akciu? Vláda nám tvrdí, že nejakým spôsobom nás to neovplyvňuje. Tak sa na to poďme pozrieť. Maximálne, čo viete urobiť, že im každý mesiac môžete poslať 21,80. Ak vychádzam z toho, že 15 rokov sa na tom dôchodku tí rodičia dožijú, tak takýmto spôsobom im dáte necelých 4 000 eur. Koľko to ale stojí vás? A ak máte druhý pilier, tak vás to stojí 11 000 eur. Prečo? Lebo nám znížili odvody do našho druhého piliera, tým pádom tie peniaze teda nemajú šancu zhodnocovať a prichádzame presne o 11 000 eur. Keby som bol mladý, akurát prvýkrát nastúpim do práce, tým pádom druhý pilier už mám povinný, rodičov ešte vôbec nemám na dôchodku, ale aj napriek tomu už mi prichádza menej na môj osobný dôchodkový účet a tým pádom sa mi tam menej šetrí. Takže aj ja by som prichádzal o 11 000 eur. Nenechajte sa oklamať. Zoberte si život do vlastných rúk.